Milanom som bol 24 rokov v šatni. Od roku 1997. Najprv ešte aj s Labudom a potom už len s Milanom. A tak som to zrátal, že zahrali sme spolu 4 tituly, 4 premiéry a okolo 700-800 predstavení. Krát 2, to je 1600 hodín. Krát hodinu pred predstavením, to je plus 800. A takto som to všetko narátal. Hodinu pred predstavením, teraz tie jazdy autom na predstavenie. Teraz to na golfe, že tisíce a tisíce hodín. A treba povedať, že niekedy po tých rokoch už nebolo treba ani veľa hovoriť, keď sme v tej šatni sedeli. A celkom sme sa dobre cítili a zabávali, to chcem povedať. No a jedného dňa po nejakých, keď už som aj ja dovršil istý vek, mi povedal, vieš, akú máme výhodu, Milan? My dvaja už nemôžeme umrieť predčasne. No ale ono, je to zrádne, pretože Milan mal rôzne choroby a hovorieval, keď sme napríklad išli autom do Prahy. Len sme vystúpili z auta, vošli sme tam do šatne a povedal, už aby sme to mali, už aby sme boli doma. Však sme ešte ani nezačali. Chcem tým povedať, že stále ako keby končil. Ja už sa na to vykašlem, ja už to. A stále nič. Takže ja už som si myslel, že s nami žartuje. Že vlastne tu bude naozaj definitívne na veky, nie len kvôli tomu. A preto to bolo prekvapivé, že potom takto odišiel. A vlastne predčasne. Aj keď niekto odíde a môže mať aj 150 rokov, a môže to byť predčasné. A ako hovorieval Verich, sú takí, ktorí tu 400 rokov nemuseli byť. Čiže to je ten základný rozdiel.